Dzień dobry. Dzisiaj witamy z Brukseli. Jesteśmy w Parlamencie Europejskim i tu spotykamy się pod parasolem. Razem pod parasolem to jest hasło naszej wspólnej akcji, o której opowie koleżanka pani poseł Jana Zinterska. Prosím vás. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem z Bruselu. Napriek tomu, že dnes neprší, stretávame sa pod parasolom, ako povedal pán poslanec Plura, pretože chceme upozorniť verejnosť na jednu kampaň, ktorá chce zbaviť stigmy všetkých ľudí, ktorí trpia ochorením mozgu. Každý tretí Európan sa stretáva počas svojho života s takýmto ochorením alebo poruchou mozgu. Sú to rôzne choroby, ako dystónia, Parkinsonová choroba, Alzheimerová choroba, ADHD, depresie, migrény. Mnohé z týchto chorôb veľakrát nie sú viditeľné a ľudia vo vnútri trpia. Boja sa o tom hovoriť nahlas a my chceme pozbudiť v tom, aby sa nebáli, aby vyhľadali odbornú pomoc, a aby my ostatní sme k týmto ľuďom sa správali tolerantne a aby sme ich neodsudzovali, ale naopak ich prijali aj s týmito chorobami. Spotkajme sa pod parasolem. Stretneme sa pod dážnikom.